Dneska to bude asi nový rekord, lebo už som vyrazil a chýba mi v podstate ide, tuším. Áno, teraz som si dal prvú prestávku a ešte mi chýba akurát tam podľa mapky tak okolo 23 minút na vrchol, akurát, že jak som vážil túto tašku, tak mám, aby som mal všetko, tak má to 25 kg. Tým, že trošku som už odpil z vody, takže asi už nebude 25 kg, ale stále som liter nevypil, takže stále to bude 24,5 alebo tak. A ešte čo ma napadlo? Asi toľko. Ja ešte mám tú príručnú batožinku, čo mám na boku a tam má okolo 2-3 kg. Takže tam sú tie nožíky a všelijaké takéto sprostoty, čajíky, magnézium a také veci, takže také čo. A sprej na medvedia a tak, takže slnka, lebo ukazuje 23 minút, to nedlho to začína, cca za pol hodiny. A potom môžem sledovať oblohu, lebo mali vypadať hviezdy, či čo to, neviem, niečo také mi spomínali. Takže idem tam hore. Palce.